diváci Slovenky, pozdravujem vás. Počúvajte. Chcem vám povedať. Hej, nezabávaj sa. Prosím vás pekne, volám sa Natália Grausová, som poslankyňa Národnej rady za ľudovú stranu Naše Slovensko. My sme minulý rok podali návrh zákona, ktorý sa týkal mimovládnych organizácií. Chceli sme, tak ako je to v Amerike, v Izraeli a v Rusku, aby mimovládky boli označené, mali povinnosť označiť, kto ich platí. A aby boli označení ako zahraniční agenti. A čo sa stalo? Poslanci vládnej koalície ako jeden zahlasovali proti. Takže aby ste vedeli, určite mnohí o tom neviete. Takže nie je koalícia o nič lepšia, jeden horší ako druhý. Majú jedného pána. Druhá vec, a namiesto toho, aby to odsúhlasili, ešte podporili obrovskými financiami mimovládky. To je hanba. Ďalšiu vec chcem povedať. My sme dali návrh. Náš predseda Marian Kotleba dal návrh do parlamentu, návrh na vyhlásenie referenda o odvolaní Kisku. Ešte minulý rok, čo robila vládna koalícia, odmietla. Ja som, pokiaľ Kiska vyznamenal tak strašne hanebne k výročiu vzniku z druhej Slovenskej republiky, ľudí, ktorí si to nezaslúžili. Ja som dala v parlamente návrh, aby sme aspoň morálne odsúdili toto konanie Kisku. Parlament to znova odmietol, vrátane vládnej koalície. Takže ja chcem len toľko povedať. A Kiska pre mňa nie je pán prezident. Bohužiaľ má funkciu prezident, ale ja vás prosím, žiaden pán prezident. Keď tak prezident Kiska. A žiadajme jeho odstúpenie. Hovorili ste, že aby sa zmenil. On sa nikdy nezmení. Hovoríte, že sklamal. On Kiska nesklamal, Kiska nezradil, pretože od neho sa nič dobrého nedalo čakať. Čiže to nezná, to on nesklamal. On robí odstúpiť. Kiska odstúpiť. Kiska.